Keď dávam veci do servisu, tak čakám, že sa mi vrátia v pôvodnom stave. Do Lampárne ste nám však písali dopisy, kde ste nám hovorili o tom, že z jedného servisu sa vám autá vrátili s funkciou naviac. Do servisu Vajda som prišiel s tým, aby mi pán opravil brzdy. Keď som si však po moje vozidlo prišiel, bol som zaskočený z toho, aký zvuk vydáva môj klakson. Určite vás všetkých zaujíma, o aký zvuk sa jedná. Tak dámy a páni. Skaraná robota. Dobrý deň, prepáčte. Doste, spojte sami. My sme z Lampárne, radi by sme s vami urobili rozhovor. Ste z telky? Áno, my sme z Lampárne. It's the head. Ja si tu poctivo zarábam, nebudem s vami nič vyprávať. Prepáčte, ale my naozaj v rámci žurnalizmu poctivá robota, idte preč. Pane, zaplatím vám 50 eur za to, že budete vo videu. Že čo? Zaplatím vám 50 eur za to, že budete vo videu. A chcete opraviť auto? Pán Vajda sa rozhodol, že počas rutinnej servisnej správy vozidla bude ľuďom svojvoľne montovať do aut zvuk prichádzajúcej zmrzlinovej dodávky. Ďalej sme zisťovali, prečo tak učinil. Pán Vajda, prečo by ste dávali na miesto klasického klaxonu bez toho, aby si to zákazník popýtal zvuk zmrzlinovej dodávky? Počúvajte ma hen, pán Stelky. Šťastie, radosť. Každý má rád decvaky. Ja chcem tým ľuďom pomôcť, nech ich decvaky naháňajú. Ja mám decvaky veľmi rád, objímam sa s nimi a robíme všetko tie veci kolo toho. A víte, ja by som chcel do ostatným doprať tento pocit. Vďaka našej investigatíve si pán Vajda na 3 až 7 rokov natvrdo dodecvakoval. Ak máte aj vy podobné podnety, napíšte nám list do Lampárne.